Čínska ekonomika sa opäť prepadá do červených čísel. China's economy is suffering from the opposite, deflation. China's yuan is at a 16-year low. The current state of China's economy can be described in one word: fragile. Rast HDP Číny sa po správach za minulý týždeň udržal na hodnote 5,2%, a to aj napriek tomu, že analytici odhadovali rast na úrovni 5,3%. To spustilo lavínu prepadov na čínskych akciových trhoch. Aktuálne sa čínsky akciový index obchoduje na úrovni spred roku 2009 a od začiatku roku 2023 si Hang Seng pripisuje pokles o viac ako 22%. Od roku 2007 sa rýchlosť rastu HDP Číny každým rokom spomaľuje a realitný sektor, ktorý je v Číne na kolenách, vytvára obrovské problémy ako veľkým, tak aj malým biznisom v Číne. Kedysi exportná veľmoc sa teraz Čína potýka s nedostatkom pracovnej sily, klesajúcim exportom ako aj importom, znižujúcou sa hodnotou HDP a už niekoľko mesiacov aj s defláciou. Preto sa v tomto videu pozrieme na ekonomiku Číny trochu detailnejšie. Povieme si o čínskom exporte, ako aj importe, prejdeme si výšku HDP v krajine, taktiež sa pozrieme na dáta za PPI, porovnáme si čínsky kurz s americkým dolárom a na konci videa si zhrnieme, aké sú vyhliadky Číny do budúcna. Ale ešte predtým, ako začneme toto video, by som bol rád za každý like či odber na tento kanál a my sa pomaly môžeme pustiť na video. Ahojte, moje meno je Stanislav Sentelik a ja vás vítam pri ďalšom investičnom videu. Tento graf znázorňuje medziročný pohyb čínskeho exportu za posledných 12 mesiacov. Osobne si myslím, že tento graf vystihuje presne to, prečo je čínska ekonomika v ťažkostiach. Čína je výrobná krajina a ich ekonomika je skoro úplne závislá od exportu. Ako si ale môžete všimnúť z tvaru tohto grafu, tak za posledný rok sa pohyboval čínsky export v negatívnom pásme. Za posledných 12 mesiacov došlo k dvom výrazným poklesom exportu. V prvom prípade sa to pripisovalo pandémii COVID-19, kedy Čínu trafila druhá vlna COVIDu a celé mestá sa zatvárali. To sa však po určitom čase zmenilo a Čína otvárala postupne svoje mestá, čím im rástol aj import, ktorý sa vyšplhal až na úroveň 11,3%. Vyhliadky do budúcna tým pádom vyzerali nádejne. Žiaľ, súčasne s týmto trendom začala spomaľovať aj globálna ekonomika a dopyt po čínskych výrobkoch tak začal slabnúť. V dôsledku toho sa začala hodnota čínskeho exportu opäť pomaly posúvať do mínusových hodnot a v júli dosiahla hodnota exportu mínus 14%. Ak sa zameriame na aktuálne dáta, tak hodnota exportu v decembri vzrástla o 2,3%. A to už je druhýkrát po sebe, kedy čínsky export vzrástol. Návrat k pozitívnemu rastu trhy zjavne prekvapil. Mnoho analytikov kladný nárast exportu už ani neočakávalo. Aj napriek tomu, že Čína zaznamenala kladné hodnoty exportu, ďalším faktorom, ktoré je dôležité sledovať, je cena, za ktorú tieto výrobky predáva. Na tomto grafe si môžete všimnúť pohyby v PPI, tzv. Produkčných cien výrobcov, a to za posledných 12 mesiacov. Ak ste spoločnosť, ktorá predáva produkt, vo všeobecnosti existujú dva spôsoby, ako zvýšiť predaj produktov. Prvým je marketing, ktorého cieľom je propagovať produkt a zvýšiť jeho povedomie a tým dosahovať vyššie predaje. A druhým spôsobom je zníženie ceny, aby bol produkt lacnejší a dostupnejší pre zákazníkov. Tento graf nám ukazuje, že Čína neustále znižovala svoje ceny, aby sa pokúsila dosiahnuť zvýšenie celkového predaja. Ak sa narýchlo pozrieme, na akých hodnotách sa držala úroveň exportu v roku 2023, tak celková hodnota sa pohybovala na úrovni 11,3%. Ak sa ale pozrieme na to, čo sa dialo s cenami výrobcov v marci minulého roku, tak ceny poklesli o 2,5%. To nám teda môže napovedať, že nárast celkového exportu v marci 2023 bol dosiahnutý predajom oveľa väčšieho množstva produktov, ale za nižšiu cenu. A keď začnete znižovať svoje ceny, môže to viesť hneď k niekoľkým problémom. Poprvé si vaši spotrebitelia zvyknú na nižšie ceny a bude oveľa ťažšie tieto ceny spätne dvíhať. A podruhé, ak príliš rýchlo znižíte svoje ceny, môžete narazovo nasýtiť trh a potom sa môžete dostať do bodu, kedy bude ťažké pokračovať v zvyšovaní objemu predaja. Ak sa spätne vrátime a pozrieme sa na celkovú hodnotu čínskeho exportu v máji, júni a júli, tak hodnota čínskeho exportu medziročne klesla o minus 14%. Keď si to porovnáme s tým, čo sa dialo s celkovými produkčnými cenami výrobcov, tak v máji klesla o 4,6%, v júni o 5,4% a v júli o 4,4%. V tomto bode Čína pokračovala v znižovaní cien, ale už nedosahovala zvýšenie celkového objemu predaja. A čínsky obchod sa tak dostal do začarovaného kruhu, v ktorom znižovala ceny svojich produktov
ale nedosahovala zvýšenie celkového predaja. Keď sa ale pozrieme na dáta za december, tak Čína stále pokračuje v zľavňovaní svojich produktov. Export v decembri síce vzrástol o 2,3%, ale na margo toho museli znižiť ceny o 2,7%. Je to v podstate zníženie ceny, aby sa pokúsili zvýšiť export. V dôsledku toho, že čínske spoločnosti musia predávať svoje výrobky za nižšiu cenu, ziskovosť týchto spoločností klesá. Ak to bude takto pokračovať ďalej, tak svoje výrobky budú musieť výrobcovia predávať zo stratou. Tento graf znázorňuje medziročný pohyb v celkovej hodnote importu do Číny za posledných 12 mesiacov. Čína dováža množstvo surovín a komponentov do krajiny, z ktorých následne vyrába produkty, ktoré exportuje do celého sveta. Tento graf nám opäť iba dokazuje, že Čína má stále problémy s importom do krajiny. Za posledných 12 mesiacov zaznamenala záporné hodnoty dovozu hneď v 9 mesiacoch. Ako sme hovorili v grafe pre export, aj v tomto prípade zaznamenal graf importu dva dôležité milníky. Poprvé to bolo koncom roku 2022, kedy čínska ekonomika trpela v dôsledku blokád spojených s pandémiou COVID-19. Zvrátenie tohto trendu však trvalo iba 1 mesiac a hodnoty importu opäť poklesli medzi marcom a septembrom roku 2023. V októbri sa hodnota importu zvýšila o 3%, čo dalo mnoho analytikom nádej, že sa veci v Číne začínajú obracať k lepšiemu. V novembri sa však opäť hodnota prepadla do záporných hodnôt, čo znamená, že Čína medziročne nakupovala menej surovín a to naznačuje, že aj napriek zvýšenému importu v decembri budeme v najbližších mesiacoch svedkami problémov s importom. Tento graf znázorňuje medziročný pohyb inflácie v Číne za posledných 12 mesiacov. Ako si z grafu môžeme všimnúť, Čína sa aktuálne prechádza opačným scenárom, ako trápi väčšinu moderného sveta. Mnoho krajín na svete zápasí s infláciou, kdežto naopak v Číne zápasia s defláciou. Ako som vysvetľoval pred pár minútami, čínske spoločnosti v súčasnosti aktívne znižujú svoje ceny, aby sa pokúsili dosiahnuť vyšší objem predaja. Problém ale v takomto prípade nastáva vtedy, že to môže spôsobiť defláciu na domácom trhu. Ak ste spotrebiteľ, tak je to pre vás dobrá správa, pretože nakupujete produkty pod cenu. Avšak ak ste výrobca, tak to už tak skvelé nebude. Vo všeobecnosti platí, že náklady na veci sa z roka na rok navyšujú, postupne ako rastie inflácia. Takže ak čínske spoločnosti musia nakupovať suroviny zo zahraničia, potom budú vo všeobecnosti drahšie, ako stáli pred rokom. Problém čínskych spoločností je však v tom, že potrebujú udržať vysoký objem predaja a zároveň znižujú ceny. V dôsledku toho je ich koncová cena dnes medziročne nižšia, ako tomu bolo v lani. To znamená, že mnoho spoločností v Číne môže byť v situácii, kedy nedosahujú žiaden zisk. Z dlhodobého hľadiska je táto situácia neudržateľná, pretože ak firma vykazuje straty, môže sa veľmi ľahko dostať do platobnej neschopnosti či bankrotu. Tento graf znázorňuje pohyb výmenných kurzov medzi americkým dolárom a čínskym juanom za posledných 12 mesiacov. Ako je z grafu zrejme, takto pred rokom sa obchodoval 1 americký dolár za približne 6,8 juanov. Dnes sa obchoduje za približne 7,2 juanu, čo znamená, že za posledných 12 mesiacov klesla hodnota juanu oproti doláru o približne 6%. Dôvodom, prečo som chcel zdôrazniť hodnotu čínskeho juanu je ten, že ak hodnota vašej meny na medzinárodných trhoch klesá, malo by to pomôcť vašemu exportu, pretože vo všeobecnosti znamená, že vaše produkty lacnejú. Ak si vezmeme jednoduchý príklad produktu, ktorý bol predávaný za 6,8 juanu, takto pred rokom by sa predával za 1 dolár. Avšak dnes, v dôsledku oslabenia meny, sa ten istý produkt predáva za 0,94 dolára. Táto skutočnosť by mala viesť k vyšším predajom, keďže ponúkate tovar za nižšiu cenu. Ak sa však prehúpneme na graf exportu, môžeme vidieť, že hodnota čínskeho exportu bola záporná v 8 z posledných 12 mesiacov. A to nám znovu iba naznačuje, v akej situácii sa Čína práve nachádza. Takže aký by mal byť záver z tohto videa? Výsledky, ktoré Čína nedávno zverejnila, sú naozaj zaujímavé. 2,3% medziročný naraz exportu v nominálnej hodnote vyzerá to ako dobré zakončenie roka 2023, keďže počas roka sa Číne s exportom príliš nedarilo. Export je zároveň srdcom čínskej ekonomiky, na ktorom je do veľkej miery závislá. Ako sme diskutovali vo videu, spôsob, akým Čína dokázala zvýšiť export, je znížením cien, a to medziročne o 2,7%. Čínske výrobky sú teda ponúkané za nižšiu cenu, aby navýšili export. Problém, ale ktorý to pre čínske spoločnosti predstavuje, je ten, že z roka na rok predávajú svoj tovar za nižšiu cenu. A keďže náklady rastú prakticky v každej krajine na svete,
Dovozné náklady Číny rastú v čase, zároveň keď ich predajné ceny klesajú. Ak máte takúto situáciu, znamená to, že na konečnom predaji budete mať menší zisk. A ako sme diskutovali, vzhľadom na úroveň znižovania cien, na ktorom sa čínske spoločnosti podieľali posledných 12 mesiacov, existuje reálna možnosť, že mnohé z týchto podnikov môžu teraz predávať svoje produkty za nižšiu cenu, ako sú skutočné náklady. Čo prakticky znamená, že si účtujú straty. A toto nie je do budúcna udržateľná situácia. Za posledných 6 mesiacov Čína zaznamenala pozitívnu mieru inflácie iba v jednom mesiaci. V posledných 3 mesiacoch sme však boli svedkami deflácie, a teda nie je žiadnym tajomstvom, že Čína sa oficiálne nachádza v deflácii, čo je taktiež veľmi negatívny stav čínskej ekonomiky. V deflácii sa veľmi ľahko môžete dostať do deflačnej špirály a tam sa žiadna krajina nechce dostať. Čína si zároveň prechádza krízou v realitnom sektore, ktorá stále trápi tamojšiu vládu. A doposiaľ to bol aj hlavný problém, s ktorým sa čínska vláda musela vysporiadať. Teraz však majú problémy na viacerých frontoch. Problémy, ktoré vidíme v súvislosti s čínskymi obchodnými spoločnosťami, sú čiastočne výsledkom toho, čo sa deje v globálnej ekonomike. Ako sa globálna ekonomika spomaľuje, tak spotrebitelia taktiež nakupujú menej a preto aj čínske spoločnosti predávajú menej. A to je niečo, s čím si čínske úrady len tak neporadia. A keďže čínska ekonomika sa pomaly dostáva do deflačnej špirály, nebude to stačiť na podporu týchto podnikov. Takže v roku 2024 očakávam, že množstvo z týchto spoločností nebudú schopné prežiť bez štátnej podpory. A teda v nasledujúcich 3 až 6 mesiacoch budeme svedkami spomaľovania globálnej ekonomiky a je pravdepodobné, že čínske úrady budú musieť opäť otvárať rôzne podporné balíčky na záchranu svojich podnikov. Ak ale nezasiahnu, mnoho podnikov sa ocitne na pokraji bankrotu. A to by mohlo spôsobiť domino efekt, pretože mnoho týchto podnikov si napožičiavalo peniaze z bank, ktoré nebudú schopné splácať. A to by zároveň mohlo negatívne zasiahnuť aj ich bankový sektor. Ešte len nedávno v Číne skrachovala banka Zhongzi Enterprise, ktorá sa zapísala medzi jednu z najväčších bankrotov, aké Čína zažila. Táto banka mala v súvahe čiernu dieru v podobe 64 miliard dolárov. Ale to už je na iné video. Dajte mi ale vedieť, ako vy vidíte situáciu v Číne. Myslíte si, že sa čínska ekonomika pozviecha, alebo naopak bude ešte stagnovať? Dajte mi to vedieť dole do komentárov. Zároveň ak sa vám video páčilo, budem nesmierne rád za každý like či odber na tento kanál. Zdieľajte video s priateľmi, u ktorých si myslíte, že by našlo hodnotu. Ja sa s vami všetkými uvidím v tomto videu, ktoré si pre vás prichystal algoritmus YouTube, a ja sa s vami lúčim. Ahojte.